sem tam mi to aj pipne, mám dotiahnuté na fest. Podľa mňa, keby som mal teraz jazdu, tak mi to celé otrhne asi. Ty vole, to je pekná ryba. Ahojte, vítajte v novom rybárskom videu. Akorát som sa bol rozlúčiť s Dominikou, idem si vyťahnuť, teda bol som si vyťahnuť peniaze. Novú batériu už mám, nový motor ešte nemám, idem si ho kúpiť. A vydáme sa na vodnú nádrž Kráľova. Pomaly nám začína jeseň, čo je to obdobie, kedy sa veľké kapre začínajú chytávať na boilies, kedy začínajú fakt naberať, žrať a sú aktívne. Tak ideme skúsiť na ne, konečne teda po dlhšom čase bude aj boiliesové video. Aj keď ja po tých vo veľkých šťukách mám úsmev od ucha k uchu, fakt ako nič mi nechýba, som šťastný a v podstate idem si to užiť, idem si oddychnúť. Ak chytím náhodou nejakého kapra na 10 kg, tak to budem považovať za úspech. Jojovi idem dať magnetku, takúto, čo sme boli na dovolenke s Dominikou v Bulharsku. Tak som zvedavý, že aká bude jeho reakcia. Ďakujem pekne. Jakub mám úspešne za sebou, nové backlidy, šokovku, dajme tomu háčiky, na nadvesce krúžky. Motor mám ten istý, nejako to tu musím narvať. Takže kopem si pelety, motor je ten istý, čo som mal. Je to Rino BLX 70, bol som s ním veľmi spokojný, takže znovu som si ho kúpil, aj keď peňaženku to zabolí. Ešte ste mi písali, či tie veci sa našli, tie čo mi odsudzili, ukradli. A nenašli sa zatiaľ. Polícia síce patrá potom, ale nenašli sa. Ináč na to, že je september už, tak tá jeseň nevyzerá nejako nádejne. Tu na je 21 stupňov dneska u nás. Tam, kde idem chytať, má byť nejakých 28. Viete, podľa mňa najdôležitejšie bude zvoliť ako vždy miesto, kde tie kapre budú aktívne. Takže asi pôjdem na vtok, keďže počasie je viacej letné ako jesenné zatiaľ. Ešte môžem spomenúť, že idem chytať od pondelka do piatku, takže času dosť. Idem si nakúpiť niečo na jedenie a potom sa vydáme už na našu cestu. Som na mieste činu, myslím, že toto je to miesto, kde budem mať šťastie. Chytám ako keby v tom najúžšom bode, takže tá voda tu bude ťahať neskutočne, keď ju budú púšťať. Na to mám však ťažké kamene, na odpadávanie som nachystaný, takže idem vybaliť a môžeme začať. To dôchodca už má niečo za sebou, nejde všetko hladko. Nahodím si aj veslá na čln, keďže istota je guľomet, viete, ako sa povie. Zatiaľ idem používať túto obyčajnú olovenú batériu a potom dám litiovú, keď si miniem túto. Ešte sondu zacvaknem. Mám tu nalepený taký držiak na ňu. A môžem si nájsť miesto, kde budem vyvážať. Poďme. Kde tí veľkí kapši budú papať. Potom vám poviem bližšie informácie. Potom vám poviem, čo som našiel, čo som nenašiel. Tu na to pekne padá. Veľká hĺbka, korito. No, aj pevné dno tu je. To je jasné, keď korito. Nejaké ryby sú tu. Vítajte na vodnej nádrži Kráľova. Dneska aj dosť fúka, ako vidím. Čo mi bude znesnadňovať toto hľadanie miesta. Tí, čo toto poznajú, tak vedia, že to je jedna z najťažších vôd u nás. Tu sa mi páči, že je nenápadný kopček, kde to stúpne. Potom zase padá. Není to veľa, je to tak 10 cm asi, ale nevadí. Ak nebude ťahať voda, tak cez deň možno budem skúšať tieto plitké časti. Tu na to začína padať a tam, kde skončí to padanie, tam, kde to už padne, tak tam budem voziť. Tam bude vyvážať. V podstate na takú, ako keby hranu. Masívnejší skok, či ani nie. Nie, je to ako má húpe na tých vlnách. Tu na to padá už, no. Tak
tu niekde si dám bojku v týchto častiach. Usadená a budem chytať poniže bojky. Takýchto zelín je tu kvantum. Čiže kvôli ním budem musieť používať backlead, aby ten silon išiel čo najviac spodne, teda šnúra. Keďže na dne je veľa konárov, tak idem dať 0,50 šokovku, kvôli tomu, že na nich sú mušle a proste musíte mať aspoň 0,50 podľa mňa. Musím počítať s tým, že keď tá ryba pôjde cez mušle, tak aby mi to neodfajčila celé. Takže 0,50 šokový silon. Tieto zeliny to bude zabijak. Tých 10-20 metrov bohato stačí šokovky. Ešte si musím nastrihať nové gumičky na odpadávací kameň. A tu dám do obratlíku a karabiny. Tak tu. Ó, je to to. Za osy, či čo to bolo. Tak. A zavesím do klipu. Tak. Stiahnem. Vymotám si backlead. Budem sa to snažiť dávať až ku dnu, keďže tu na to dosť padá, takže môžem to do tej najväčšej hĺbky spustiť. A v podstate mi to bude kopírovať dno silona a šnúra. Idem si zaliať bojlisy pečeňovým likvidom. No a k bojlisom ešte samozrejme budem zakrmovať halibut pelety a lososové. Tieto lososové sú od Sportcarp. No a idem si ich nasypať do týchto dvoch kýbľov. Ešte spacák navliecť a môžem pomaly vyvážať. Vyveziem to už na noc. Už nebude dlho vidno. V podstate na obi dvoch mám 24 mm guličky a táto je obalená paste. Ideme vyviesť, ideme vyviesť. Kameň navlečiem do tej gumičky, čo ste videli. Tak. A keď bude záber, tak to strhne kapšík a potom ho vyťahneme bez záťaže. Dúfam, že mi toto vyjde na prvý šup. O, kameň otoč sa mi. Musí sa mi otočiť. Nie, áno. To je ono. No, nezachytiť nejakú zelinu. Tak a postupne púšťa dole, púšťa. Je na dne. Tak. No, keď nová šokovka, tak to niekedy si robí so mnou, čo chce. Je na dne. A môžem kúsok ešte potiahnuť k sebe. Teda respektíve proti toku vody. Nadvihnem. Tak. Pootváram si hotspot. Začneme čím peletami. Tak. Jedno kilo peliet na začiatok asi im tam šupnem. Takisto aj z tohto. Potom budem dávať pomenej. Na začiatku nech to tu zavoniam. A ešte aj boilies. Dáme takto. Dve lopatky stačia. Kotvu vyťahnem a môžem ísť k miestu. A ešte backlight. Používam tieto najťažšie kvôli tomu, že tu na to fakt musíte stiahnuť až ku dnu. Už vidím, ako mi to ťaha. Takže musíte byť šikovní, hneď to ku dnu stiahnuť čo najviac. Nech vám to neťahá voda. Ono vám to aj tak ťahať bude, ale nebude to až také, ako keby, že tam nemať. Ešte si tu nastavím citlivosť na menej. Začali púšťať vodu. Ako môžete vidieť, tak padá. Odtiaľ to niekde padlo až sem. Za chvíľu. Dosť mi to ťahá. Avšak zatiaľ tie kamene si myslím, že sú tam, kde majú byť, na tých miestach, kde som to vyviezol. A vypadá, že aj tie backlidy pomôžu tomu. Jasné, že komáre sú všade. Idem si nachystať pascu. Dáme cez disk auta. Cez celé miesto ho natiahnem. A
Pípak niekde tu nám musím schovať. A keď náhodou niekto pôjde, tak potiahne za to a bude mi to pípať bivaku. Není to vidno. Niekto pôjde a mi to pípa, vidíte? Aspoň nejaké zabezpečenie. Riadne prosím, že? Som mal jazdu. Ho? A. Ide si. Daždí. Je nejakých 6 hodín ráno už. Čo je zaujímavé, že celú noc nič. Nezmokne. Dúfam, že to bude nejaký lepší kapor miestny. Beglid už tam asi nemám. Aha, išiel doľava. Išiel tam, kde mám bojku. Ku bojke. Ešte sa aj blízka do toho. Neviem, či mám ísť na vodu. A možno nebude veľký, ale to je jedno. Je to tam. Hore vyššie tokom vody. A ťahá pekne. Na začiatok poteší, je to šupík. Šupinač. Není veľký. Tak to. Poď. A. Zase. Není to nasaďak. A fajn mi, čo chcete. A. Ísť naspäť. Čau. Pošli babiču. Babičku. Babičku. Babiču. Voda je dosť pustená, má fezu naša. Skočil na lososa na Salmon Maple, takže dám ho tam znovu. Toto už sú bojové podmienky, viac menej. Tu nám musíte dávať hneď backlit, kvôli tomu, že on to začína stiahovať. Keď nedám backlit, tak mi to stiahne a budem tam mať taký oblúk. Tak a spustím ho čo najďalej. Pomaly nám začína svítať a aspoň ste videli, že v noci nič, iba takto ráno skočil jeden šupik. Výhoda, že keď ich mám zabeglidované, tak môžem ísť pekne ponad, nie? A čo on si uchytím? Takto. Úplne som zmoknutý, premočený na kosť a to nehlásili žiaden dážď. Ešte sa nasvietím. V noci som sa tu potil v týchto kraťasoch. Po spacákom to je čistá sauna. Takže aspoň, že tento dáž možno trošilinku schladí tú vodu a trošku začnú kapre papať viacej. Povolilo to už. A vyzerá to tak, že niečo ťahám. Aha. Niečo tam je. Podľa mňa kapor to není. Kdivný ťah, mrejna. Mrejna. No, vypína sa mi GoPročka. Tu ju máme fešandu. Cieľová ryba to není, ale poteší. Ešte sa vykydnem do vody. Že? No. Ahoj. Pekná. Prúd vody je... dosť veľký. No, môžete hneď vidieť, že toto bude obtiažnejšie. Položiť. Si nachystám kameň. O, počkám, kým sa mi otočí. Tak. A ťahavým pohybom k miestu, kde chytám, pomaličky púšťam. Tak. Je na dne. Je na dne. A môžem ešte kúsok takto nadvihnúť. Môže ostať. Kvôli tomu, že sa mi narovná nadväzec. Nadvihujem a potiahnem vždy kúsok. Kým tie pelety padnú ku dnu, musím povyše házať. Takisto aj boilies. Môžem vám ukázať, že ako padá tá boilies, keď ju hodím. A to ide. Tak, kým dopadne na dno, tu je 5 metrová voda, kým dopadne na dno, tak 10-20 metrov isto cestuje. Ťahnuté niekde v zadku. No, na túto sme nemali nič, tak som zvedavý, že v akom je stave, či tá boilies tam ešte je, ale myslím si, že hej. Kde som mu vyviezol, tak tam je. Kľudne som mu tu mohol nechať. A guľa tam není, aha. Tak objedli ju. Tak to už je čo povedať, keď túto guľu objedia, túto pečeňovú.
Tam je. Ty vole. Tak ideme si poň. Uha. Zvedavý, čo bude toto. Keďže jazda pekná. Asi to s dozorným dostať. Aha. Dobre. Tam je tam nejaká váha. Možno aj, hej. Zase na lososa. Všetko, salmon maple. Teší ma, že sa to rozbieha. Jasné, že chce do stromov zájsť. No, lepší kapor už. Podberák vytiahnuť. Šupináč. Je tam, je môj. Na? Mám tu už fajného šupináča, takýto kapor už poteší. Cca tých 6-7 kg. Tak možno svíta na lepšie časy. Teda sa zaťahuje. Uvidíme. Nádherné šupinky. Úplne do zlata vyfarbený. Ak môžem, tak natočím si ťa ešte pod vodou. Ahoj. Ak sa to bude takto stupňovať, tak budem mega spokojný. Ale už som šťastný. Púšťajú vodu a ťahá to niekde ako na Dunaji. Na veľkom Dunaji, fakt akože neskutočné niečo. Sem tam mi to aj pipne, mám dotiahnuté na fest. Podľa mňa, keby som mal teraz jazdu, tak mi to celé otrhne asi. To sú také tie chumáče zelín, čo nejdu dole ani za nič. Idem sa naobedovať a snáď budem mať potom ešte nejaký výjazd. To je jalec. A čau. To be happy, 'cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Idem to znovu vyviesť na noc, obidve guličky som obalil do pasty. Na tejto je pod pastou pečeňová gulička a kúsok ananasovej popky. A na tejto je zatiaľ jediná úspešná gulička salmon maple. Takže čaká nás druhá noc a čaká. Snaď noci pipne nejaký mohikán. Niečo tam mám chytené, lenže to je ako domotané. Tak v tomto ja sa nevyznám, že ako to je. Minus jeden beglit. Otrhol som beglit. Moja bojka ako je ohnutá. Koľko všade je týchto hnusných zelín. A mám tam niečo, fakt. Musím to takto popot. Poza bojku. Či popred bojku. Vidím guľu. Zo spodu to musel obehnúť nad bojku a zamotať sa. Škoda. Konečne na tú pečeň. Našťastie ešte jeden beglit mám, aj keď je už taký na konci svojej životnosti. Bojku mám posunutú, tak musím to tu všetko dať dokopy zase. Mám na ľavej padák, tak som zvedavý, že či tam niečo je. To je iba jedno, dve pipnutia a vlastne ten záber vidíte oneskorene. Ale pekne si ide, hore tokom vody. Ešte problém vytiahnuť. Aha.
Tak tento bude zamotaný isto. Ach, škoda. Ešte som ho cítil, že tam je. Povoľuje to. Pomaly. Aspoň, že tam mám 50-ku šokovku, že šanca to odtiaľ to nejako vyondiť. Aj keď si myslím, že už tam neviem, bude nič. Bohaj. Je tam ešte. Aha, ťaha. To ide cez konár, to ide. Ale je tam, na koho odtiaľ to dostanem. Nemám šancu. Chcem takto do boku kadiako poskúšať. Udica kaput. Prčíc. Škoda. A mám ho aspoň. Čo to je? Šupík, ale pekný. Zlomil som prúd, ako môžete vidieť. Mám tu ešte náhradný sumcový. Tak dáme potom ten. Zatiahol som veľa za ňu, no. Aspoň myslím, že ho tu mám. No. Kámoš. Zatiaľ asi najťažší. Do spodného písku, do spodnej papuľky. Udicu mám na dve časti a môžem vám ukázať strojcu toho nešťastia. Pekný šupinač. Aspoň, že je taký vysoký. Tak mu to odpustím. Už má nejakú. Ďakujem. Ja tak ďakujem za súboj. Aj tak ďakujem. Idem si naviazať nový šokáč na dve zec. Znovu padák. Ráno. A tu vypadá, že už nebude nič. No a už není. Niekedy sa stane, že vyrazí kameň. Je 11 hodín do obedu aj nejaké minúty. Za chvíľu bude obed. Tak snaď. Snáď sa niečo stane. Kde je? Tu na. Takto. Aspoň, že tento prúd je dvojdelný, takže stačí tento jeden diel kúpiť. Došla nám šťava. Idem nahodiť novú litiovú batériu. Som zvedavý, že ak bude fachčiť. A týmto sa musím poďakovať firme Energia na cestách, tým, že mi dali zľavu na ňu. Ďakujem. Roman Bureš, čau. Čo je toto? Bude asi jalec. Typujem to na jalca. Typujem to na niečo menšie. Aha, je to jalec. Teba nechcem chytať, takže tvojim kamošom povedz, že nech to nechajú na pokoji a ja to skúsim dať viacej dozadu. Voda už tak neťahá, tak môžem to skúsiť dať dozadu, do plitkej. Chcem sa dostať na miesto, kde to začne stúpať a tam je bahno. Myslím, že to bahno je uživné.
ťahavým pohybom ako vždy. Tu na je bahno. Čo je fajn. Nejaké boilisy k tomu. A pelety. Povedzte mi, dá sa v tejto dobe spoľahnúť na predpoveď počasia? Vo štvrtok sa malo ochladiť, hlásia zrazu, že má byť 26 stupňov. Nechcem sa sťažovať, aspoň nejaké kapre som chytil, ale čo vieme od kamarátov, čo chytali nižšie, tak aktivita zatiaľ je úplne biedná. Sem tam sa chytí nejaká 10, 11, 12, ale akože tie 15 kg a viacej tým kapšíkom miestnym sa zatiaľ moc nechce. Mám niečo na tú zadnú z plitkej vody. Len nechcem, aby ma hneď zachytili. Okej, som v pohode, som safe. A je tam niečo. Je. Či iba zachytené bolo? A. Tak idem to tam ešte na chvíľu skúsiť dať. Škoda kameňu. Skúsim to až kutra vám položiť. A deje sa voľa Božia. Do západu slnka to tam nechám a potom na nos to musím dať isto bližšie a do hlbšej vody. Lebo keď pušťajú, tak mi to hneď stiahne. Takéto chumáče zelín, to je na guľku do hlavy. Sa vám zachytí a potom vám to stiahuje. Idem teda na to isté miesta, v podstate chytám ako keby na hrane korita. Mám ich zakrmené, tak zbytočne riešim niečo nové. Už začínajú pušťať vodu znovu. Obidve mám položené v korite. Iba s tým, že táto horná je trošlinku ďalej a spodná je bližšie. Ako som už spomenul, tak jesene zatiaľ nedohľadne. Mám kraťasy, teplo mi je. Je iba 8 hodín a neviem, či kamene ostali na svojom mieste, keďže pustili vodu takým spôsobom. Pol metra možno padla voda za hodinu. Mám na tú pečeňovú jazdu. Odmotať. Dúfam, že sa mi tam niekde nezamotá. Strašne rýchlo prúdi voda. Teda sa podáš taká apokalypsa a všade sú tieto trávy hnusné. A tu by sme mali niečo mať. A povolilo to úplne. A už tam nie je. Však tomu viacej môžem povedať. Musím to dať pod nohy zatiaľ, kým je takto voda pustená. Lebo to je nechytateľné. Majú to položené blízko mňa. A neviem, tých 15 metrov to môže byť. Ako sa povie po česky, tak toto už je mazec. Máme tu 3. ráno a fúka riadne. Sme jednu mali. A to je fajn. Môžete navíjať len tu. To spraviť. Môžete navíjať? Môžete? Moment, ešte moment. Ešte kotvu tu mám. Musím tú kotvu dostať. Takto tento zmetek mi poťahuje. A k tomu sme sa ešte na vedľa zachytili s pánom. Neviem, či ma nevidel, že tu chytám. Asi nevidel, neviem. A mám zachytenú kotvu o dno, keďže som to musel vymotať. Pohode, všetko, len sa mi ťažko vozí, keď niekto je tu nahneď podo mnou a musím to dať iba do toho kúsku, lebo keď sa náhodou trošku posuniem, poskočím kotvou, tak už mi to nevychádza.
A aj keď sa nezdá, tak voda ťaha. A aj keď to dám asi povyššie, tak mi to bude sťahovať. Už sme sa dohodli, povedal, že to chápe a že to bude dávať nižšie. Jeho kamarát bol tiež včera chytať a takisto sme sa zachytili. A také nervy mám z toho už. A ešte dohora to nahadzujú. Takže si to nechávajú potom spúšťať. Tak jasne, že ma zachytí, keď ja to tam už mám vyvezené. A keď púšťajú vodu, tak jasne, že sa to nedá mať úplne rovno. Mám jazdu. Či niečo iba zachytené. Povalím mu. Aha. Ide si. Sa štorkom pomaľovať nemôžem. Aha. To môže byť niečo lepšie. Aha. Tak. Uvidíme. Kapor to je isto, podľa mňa. Tak som zvedavý, či tento náhodou nebude z tých väčších. Aspoň 10 kg. A keď jedného mám chyteného, ten mal tak, koľko mohol mať? 9. To nevážil som ho. Ideme po tohto. S obyčajnou batériou by som nemal šancu takto ísť. Že mám tú litiovú na hode. Kopec konárov, kde sa môže zachytiť. A tak, nie, nie veľký. A, nevadí. Aspoň, že takéto idú. Slncová údi sa ani neohne, ako vidíte. Hodím si kotvu, nech ma tu, nech ma neťahá. Ešte padnem do vody. Ešte, že viem padať. Aj keď nie z tých velikánov, ale je to pre mňa veľmi cenná ryba. Tu ho máme. Oh, ešte taký malý, není. Dám ho aj do podložky. No poď, kamoš. Voda má 20 stupňov, takže sa nečudujem, že väčším sa moc nechce. Tak aspoň takýto kaprik. Idem tohto šupinača pustiť. Haló, ste ma prehodili. Som ísť popot. Ja chytám hneď tu na vedľa. Chceme robiť trochu oblúk, no. Len, ja chytám 8 metrov vyššie. Aj keď fúka tam, zdá sa, že ťaha tam a voda ťaha tam. A ja keď to vyveziem rovno, tak samozrejme, že tam nejaký oblúk je. A oni to nahádzajú smerom na mňa a tomu nerozumiem, že prečo. Tretí deň to riešim. To je také zašité miesto, že ho ani není vidno. Ja som aj nevedel, že tam nejaké miesto je a to je hneď tu na podomnou. Nechám si iba jednu vyvezenú, keďže sa tu dvaja nezmestíme. Takže ja to hádžim iba 30 metrov, že ja to mám na dne. Veď ale ja to mám na dne, alebo teda respektíve, však ja to mám, keď to mám vyvezené, tak asi, že ma zachytíte, keď to máte na dne, nie? Takže, no nebojte, nezachytím, však teraz sme boli zachytení. No, tak ja neviem, ja to hádžem iba blízko, veď ale fajn, že blízko, ale sedíte kúsok odo mňa, no, tak ale je kašľať na to. Stiahnem sa ja, nechám si iba jednu vyvezenú. Nižšie majú asi 10-20 miest voľných. Just, ty kokos, jediný, kde chytajú, je tu na vedľa mňa. To, ja nechápem, že akože, čo som komu spravil. Také nervy mám. A nenechám mu vytiahnuť tu, keďže neviem, dokedy bude ten pán chytať a potom ešte tam budú ďalší chytať, takže musím mu nejako vyviesť. Vyviezem mu doľava od tyčovky, aj keď, viete, proti prúdu vody chytať je podľa mňa čistá ***, ak to mám pekne povedať. No, keď fúka, tak sa vám zdá, že to ťahá doľava, ale v skutočnosti doprava ťahá voda. Kvôli tomu je blbosť voziť proti prúdu vody, že za prvé ťahá mi to naspäť, ako mám ohnutú špičku, tak si to keby stiahujem a mi to poskakuje. A za druhé je to hovadina, keďže tá šokovka spätná sa mi ako keby spája s mojim nadväzcom. Čiže ja keď to mám tam, tak nadväzec mám, keď ťahá voda sem, tak nadväzec mám takto. Takže takto mám šokovku a tu mám nadväzec blízko seba, čo je nevýhodná pozícia. Každodenný bežný pohľad na okolité vtáctvo. Sem tam vnútri a ide tady popre ten strom padnutý. Pekný výhľad, že? Je tam ešte. Som vysvetľoval divákom, že takto sa nevozí. A že takisto nechytím, a just. To je dobrá ryba, ty. A tak máš tam aj zeliny. Počkaj, nie, toto je dobrá ryba. Dík za pomoc.
Mladci vraví, že niečo lepšie. Á, tak sopliak to nebude. Aha. Hodím si kotvu. Ja som si zašplichal GoPročku. Není ľahké, keď chcete aj natáčať, aj chytať, a ešte na dve kamery natáčať. A ma unáša aj s tou kotvou. Inak fúka. Oho. Ty vole, to je pekná ryba toto. Pekná ryba, veľmi pekná. Má viac ako 10 kg. Ako ho sem dostanem? No poď ešte kúsok. Kos ma unáša s tou kotvou. Sú bojové podmienky. Mám ho! Mám ho! Je tam! Tak toto je šťastie na konci. To bude na Vianoce fajný. Aj chvostík. Kurda, kurda! Asi netoč. Ty čo robíš? Bojuje. Jaká facka? Že máme tu nádherného šupinača. Ďakujem Dominike a Lacimu, že mi takéto šťastie priniesli so sebou. Chytil som ho asi po 10 minútach, čo tu boli so mnou, a je to zatiaľ najväčší kapor, čo som tu chytil. Takže možno, že má tak hoľko. Aj 12 kg môže mať. 12 kg asi má, ale keď ho dám takto, tak má viac, nie? No, áno, áno, áno. A to ma bolí chrbát z toho. Není taký veľký ako moje šťuky, ale čo už. Áno. Na to si musíme zvykať. A jo, sa musíš. Ešte povedz o tom svojom onom, ako sa to má? Dominika Karp. Domka Karp, hej. Áno. To tak chodíte o tej Facebook. To je ona. Ona je Domka Karp. Áno. A ja mám Dominiku ináč. Peknú. To je už video. Menej, vieš. No, koľko má kilo? 12. 12. 60. 50, 20. No skáče to. Minus sak. Sak má 0,4 kg. Mhm. Taká jemná 12. 12 kg má. 12 niečo. No. Pustíš ho? 12 sme... Čo? Na Vianoce, nie? No, ja by som ho chcel zobrať. Hej. Na súkrom ako predať. Za koľko? Neviem. Neviem koľko. Skoľko? Takých 200 eur by sa to dali podľa mňa. Hej. Podľa mňa, hej. No. Krásny, ale. No. Tak idem ho pustiť. Pusti ho naspäť akože a potom vypneme kameru, dobre? Čaká, ešte háčik má papuli. Jasné, jasné. Krásny. Pustiť, hej? Super, áno, áno, áno. No si ide. Aha. Nech sa páči. Nech sa páči, dovidenia. Give me 5. Čau. Díky za asist. Ďakujem za sledovanie, už odchádzame. Ináč tieto háčiky, čo používam, sa vôbec netupia. Tento nadväzec mám tretí deň. Môžete vidieť, že ako chytá háčik. S týmito háčikmi som fakt spokojný, netupia sa. A konečne som našiel také, čo mi vyhovujú aj tvarovo. Od značky Sport Carp Anti-Eject Veľko 4. Boily zobaľujem aj do obaľovacej pasty, kvôli tomu, že mi dlhšie vydrží vo vode. Pasta sa uvoľňuje, rozpúšťa tak zo dve hodky a potom sa bude začne teda rozpúšťať boilies. Takže kvôli tomu dávam tú pastu, že mi to zvýši životnosť boiliesy. Mission complete a čaká ma teda ešte jedna noc. Uvidíme, že či sa niečo stane. Ak nie, tak ja som spokojný. Ach, tak toto nechcete. Toto nechcete chytať. Čau. Hneď po tom pleskáčovi som šiel položiť znovu. A v tom počúvam, že niečo mi tam pípa. A to tento miestny šupík. Asi 5 kg. 5 kg možno má. On není veľký, ale taký mohutnejší. Oh, tak som dostal pekne. Začali ako zvyčajne púšťať vodu. A pomaly sa mi ani ten backlit nedá tam dať. Za každý mi to tak došponuje, že už ani nedokážem spustiť.
Zase podľa mňa ten kameň ostane na svojom mieste. Jednoducho len to ide takto, tomu kameňu. Potiaľ to bola voda inač. A behom, ja neviem, ani niekoľkých minút. To vývažky sú asi najťažšie, aké som zažil. Fakt ako neviete, že ako sa máte dať, točí vás tu, aj keď ste zakotvení. Musím takto položiť, ako mi to unáša, vidíte? No, je na dne. Kúsok potiahnem ešte tam k miestu, kde chytám, aj keď ťažko sa mi... Tak. Tak. Nie je narovnaný nadväzec. Chcem mať istotu, že nadväzec je v tom smere, ako ho chcem mať. Ešte tam, ako ťahá voda. Nejaké pelety. Zo dve hrste peliet. A takúto jednu bojlisov. Tiež povyše. Kým to padne, tak niekde tu by sa to mohlo teoreticky zachytiť. Došponované. A idem vyťahnuť kotvu. Tak. To musí vyhneť. Tak čo? Keď kotvu mám, mi to vyťahuje. A musím ísť k miestu. Položíte. Dopnem. Tak a utekám dať beglic. Najlepšie je si ho vyťahnuť. No a už to mám stiahnuté. Nevadí, je to ešte celkom v pohode. Beglit hneď čo najnižšie, najhlbšie teda. Ono ako to je moc došponované, tak on ťažko ide. Ťažko sa spúšťa. No. Tak. Voda pada. Stále voda pada. Tak došponované, že môžete na tom muziku nejakú zložiť. Máme tu ďalšieho kapšíka. Ó, som unavený. Mám chuť to tam ani nedať, keďže som unavený a chcem si sa ísť vyspať. Ja si ho takto chytím. Takto si ho chytím. Neboj. Vyťahnem mu háčik. Ahoj. Máme tam peknú jazdu. Na pečeňovú. Ja som zvedavý, či konečne mám to šťastie a na tú pečeň vyťahnem. Lebo zatiaľ vždy tie ryby mi padnú na pečeň, takže dôžem mať šťastie. Asi pol hodinu po vývažke jazda. A to tá pečeň je taká selektívnejšia gulička, tak som zvedavý, že či to tak naozaj bude. Sme nad ním. A čo? Zatiaľ to vyzerá byť lepší, že bude. Tento vyzerá, že bude fajný, dámy a páni. Kapor šupináč, myslím. Aha. Ježiš, to je gulička. To je guľka, to je iná stavba. Šupík stavaný ako vysoký lisec. Tak tohto chcem vytiahnuť za každú cenu. Pohodím si aj kotvu. Sa mi do kotvy zachytí, že? No poď. To je stavba, veď ten taký dlhý ako vysoký. To je lopta. lopta. Oh. Pôjde. Myslím, že už pôjde.
takto. Yes! Áno! Má inak veľkú papuľku. Ako máš ten háčik? Majú mesité papule, vidno, že sa živia mušľami. Oh. Aký chvost. A aký pupok. Není možné, aký má pupok. Krátka forma. Asi bol taký zdeformovaný za mladá. Zmestí sa mi tam. Ó, môj Bože. Ďakujem. Aj má nejakú váhu, ako ťažký je fest. Sa nezdá. No nezdá, zdá. Ťažký je. Ďakujem. Toto bude jedno z mojich najobľúbenejších videí zase. Jo, na to je pupok, aha. To je pupok. Vidno, že sa narodil tak, že ten hrudný kôž má taký nejaký popučený. Ale za to je ešte krajší ako všetky ostatné. Skúsim ho znovu odvážiť, keďže sa mi nezdá, že má 18, aj keď je ťažký. Je ťažký. Uh-huh. 18.10, 18.20, ešte minus sak. Ja musím mať asi fakt niekoho, kto mi nosí toto šťastie. Na poslednú chvíľu som ho chytil. Ani neviem, koľko je hodín, jednoducho v noci skočil. Ďakujem za zážitok. A toľko to váži môj sak. Takže bez saku nejakých 17,80. Čo je ako veľmi pekná váha. Ale keď teraz si porovnám s tou šťukou, hej, tak si myslím, že tá šťuka mala ešte tak 10 kg naviac. Aj keď ako veľmi si vážim, hej, ako chytiť takého šupinača, to je životný sen. Lenže, koľko musela vážiť tá šťuka, škoda, že som tam nemal váhu vtedy. Naozaj tam niekde musí na mňa niekto myslieť. Není možné, že toto sa mi deje túto sezónu. Aha, mám. Go. Zvonky. Posledné ráno ešte. Posledné ráno a mám tam kapra ešte. A znovu na pečeňovú bojlis. S kúskom popky. Popku dávam moruša cesnak. Zakrmujem s tým celý čas, takže už žeru aj to pečeňové. Losos ide hneď a pečeň je taká, že ako kedy. A... Tak napínam to ako keby neviem čo a je to malý šupinač. Malý, ale pekný. No, podľa tej jazdy som čakal, že bude väčší. Nevadí, že je to nejaká patentka. Do motora som zachytený, či? Nie som. A niečo tam je, fakt. Čau. Do pasce sa chytil Lácia a dva psi. Ja som tam bol na veľkej, taký učupený a som videl, že už idú. Lácia a Dominika. Ty kokos, tak som rýchlo som utieral. A Láci v tom, že mi ide pipnúť. Tak to šiel, že mi ide pipnúť a sa zachytil do mojej pasce, začalo mi to pípať a on že čo je, kde je, čo? Tu mám ináč všetky smeti, či moje cudzie. Pozbieram to celé a potom tie miesta môžu byť čisté a bude sa nám to páčiť. Ináč ešte jedna zaujímavosť, že z tejto litiovej batérie som minul asi 10%. Dúfam, že sa vám páčilo video. Ja som si splnil cieľ, chytil som kapra na 10 kg, čo je podľa mňa pecka v tomto počasí. A teda ďakujem, že ste videli video až do konca a vidíme sa v inom. A veľmi pekne sa ešte musím poďakovať svojim podporovateľom a odberateľom na YouTube. Motivujete ma, pomáhate mi aj finančne, takže ďakujem.